Zdravím vás, milí poslucháči, pozerajte sa a počúvate podcast Advokáti on Air a je tu dneska so mnou môj priateľ Ivan. Vítaj. Ahoj, Georg. Ivan, ako si ty vôbec prišiel k AI? Prišiel som k AI tak ako veľa ľudí v 2023 a začali sledovať to, čo sa deje okolo ChatGPT a zaujímalo ma tá téma aj kvôli tomu, že radím technologickým firmám dlhodobo pri tom, ako vznikajú, ako získavajú kapitál, ako exitujú. Takže k technológiám v tomto ohľade mám blízko. A v tom 2023 som si uvedomil, že sa tá advokácia ide veľmi meniť. A zároveň vnímam to, že tí klienti sú pod tlakom a skrz rôzne krízy potrebujú dodávanie služieb efektívnejšie, rýchlejšie. Celkovo ten business cycle je čoraz rýchlejší, však to určite poznáš. A tým pádom som si povedal, že musím sa aj ja zameriavať na to, aby sme tie služby našim klientom v Mani Mihalíkova dodávali efektívnejšie a rýchlejšie. A zároveň som si uvedomil, že v zahraničí vznikajú riešenia, ktoré sú ako napríklad Harvey alebo Lebora, a ktoré kebyže my chceme, tak musíme zaplatiť 15 plus 1000 eur ročne na to, aby sme tie licencie nejak získali. A teda, keď som sa v 2024 stretol s môjim spoločníkom Denisom Čapkovičom, ktorý stále od mňa vyzvedal, aké sú procesy v advokácii, čo právnici robia, tak to bolo tak intenzívne, že sme si povedali, že založíme firmu, aby sme pomohli iným advokátom, advokátskym kanceláriám využívať moderné technológie, ktoré by inak pre nich neboli dostupné s ohľadom na jednak tú nákladovú stránku, ktorú som spomenul, ale aj s ohľadom na to, že tie zahraničné riešenia nemali poriadne a asi stále nemajú poriadne slovenské zdroje. Určite si povedal dve podstatné veci, že si advokát, ktorý rozumie technológiám. To málo tým sa stáva. Väčšinou rozumejú advokáti, že tej právnej stránke tým technológiám, ale samotné tej technológii, že čo treba urobiť, ako to vybudovať a tak ďalej, to sa málo kedy stáva. A druhá vec, že som nevedel, že si spomenul tú Legoru, alebo oni najväčšou projektu sú aj nahnať akože cieľia cez LinkedIn, majú veľmi dobré kampane, majú veľmi dobré ako keby, že reklamu, ako nejakého herca, myslím teda, ako keby, že nespomínam si na jeho meno. Ale keď som na tým uvažoval, že ako by som ja vôbec využil tú Legoru, že či by som ja vôbec potreboval byť v tom interfejse toho jedného, všetko robiť tom na tej inej platforme a teraz, oni tam, to bola taká reklama, že išla vo výťahu a už ako keby, že riešila tú kauzu. A chceš tu vôbec riešiť vo výťahu, že má to vôbec zmysel? A teraz prídeš si, že aha, toto je náš konkurent. Ako zaujímavý postreh, že rieši veci vo výťahu pre cudzími ľuďmi. Je otázka nejakej dôvernosti alebo mlčanlivosti. Ale tam všetci ako na tej Legore, vieš, kebyže nadpojený, a on tam v tom výťahu riešila task, ktorý už niekto už ako keby sa tým zaoberal a niekde tam poradil a neviem čo, mal ako keby návrh v tom, že ona nemusí dať papier zo sebou a tak ďalej. Ale je to stále prišlo také, že ja nechcem riešiť veci vo výťahu. Dve poznámky. Na margo tých technológií, že ja mám technológie veľmi rád a vždy ma baví tá ich nejaká funkčná časť, tá pridaná hnota, ktorú tie technológie prinášajú, čiže skôr ako keby z hľadiska funkcionality a produktu ako takého. A nemôžem povedať o sebe, že sa vyznám v tých technických veciach. Minimálne rozumieš, čo to API. Lebo my sme na pojednách nedokázali súdkyni vysvetliť, či je to API, ne? Takže už Stoli hovorí o tom, že technológia rozumieš. Tomu samozrejme rozumiem aj vďaka kolegom. A na margo Legory, že úplne si to trafil, že oni sú podľa mňa veľmi dobrý produkt pre veľké kancelárie, konec koncov aj tak. A taký asi amerického typu, hej, že nie naša veľkosť ako slovenského trhu, že máme sa keď máš 200-300 advokátov, tak možno áno, hej, že to ich dalo zmysel. Presne tak, lebo tam sa ti tie workflowy opakujú stále dokola. Je realita
na slovenských kanceláriách je taká, že neviem, možno to majú rôzni advokáti inak, ale mne sa to často deje, že tie veci prichádzajú po troch. Proste často sa deje, že mám nejaké 3 investície, alebo To priťahuje, jedno priťahuje druhé, nie? Viete, že je tam nejaký pattern. je tam nejaký pattern, ale nie je to tak, že by sme búchali due diligence a due diligence a due diligence a že by sme išli proste takto celý rok v takomto kolečku. Takže určite tá umelá inteligencia s tým interfejsom a la Legora má význam pre tie týmy, ktoré sú veľké. Áno, Legora, Harvey sú stavané pre angloamerické právne prostredie skôr a pre tie veľké týmy. Akože oni to aj tak reálne robia, však Legora je síce pôvodom švédska firma, ale ako veľmi sa snažia o ten americký a anglický trh. A začínajú sa snažiť pomaličky aj o tú strednú Európu, ale čo som mal teraz diskusie s poľskými kolegami, tak napríklad v Poľsku predáva Legora licencie tak, že minimálny odber licencií je 30. To ja neviem, či nejaké slovenské kancelárie vôbec má toľko pracovníkov, že pokiaľ sa bavíme o nejakom, ja neviem, HVM partner alebo niekto, tak aj vôbec na Slovensku pobočku, ako Asi 30 teda má, ale ako naozaj tí 30 potrebujú Legoru za 350 eur. 30 advokátov, 30 právnikov, koncipentov, to asi nie, že keď celý zoperieme celý stav od office manažerky, možno áno, ale koľko tu je kancelárií, ktoré má reálne, že 30 koncipentov napríklad. Môžem pri tom obmedzení počtu koncipentov, koľko môžeš mať nákop na jednu hlavu advokáta, že už to nedáva nejaké ako keby. Hej. Asi sú také kancelárie, ktoré majú 30 člení odborný stav typu advokát, koncipient a partner, ale nemyslím si, že všetci potrebujú. Naše riešenie praktík využívajú, testujú teraz v českej kancelárii. Že praktik.ai sa to volá, áno. A to je že vlastne online platforma. Nie je to, že soft, ktorý si stiahneš. Je to online platforma. To základné rozhranie je podobné ako ChatGPT s tým veľkým rozdielom, že máme tam nasypané databázy, Slovolex, súdne rozhodnutia agregované z rôznych portálov. A ten druhý rozdiel je ten, že tých rozdielov je viac, ale ten druhý podstatný rozdiel je ten, že ako získať odpoveď, tak na pravej líšte hneď vidíš citácie predpisov a odkazy na súdne rozhodnutia, prípadne odkazy na články, prípadne odkazy na iné oficiálne zdroje, napríklad z úradu. Ale to je, že z čoho on vychádzal pri tej odpovedi, alebo to je len nejaké také odporúčanie, že tu sa ešte na toto všetko môžeš zamerať? Pozri, tá odpoveď je koncipovaná podobne ako v ChatGPT, ale máš tam také bublinky s číslami a na pravej strane vidíš, že pod trojkou je paragraf 67a obchodného zákonníka a pod štvorkou je nejaký judikát s konkrétnou spisovou značkou. Ty si vieš potom na to kliknúť a keď si klikneš na ten paragraf, otvorí si nové okno, zoskroluje ťa rovno na ten paragraf v zákone. To máme zo Slovlexu stiahnuté na dennej báze, alebo si klikneš na ten súdny rozsudok a tam si vieš ďalšie funkcionality využiť, ako napríklad si vieš vygenerovať sumár toho súdneho rozhodnutia alebo časovú os tých právnych úkonov v danom konaní. A teraz máme takú novinku, že pokiaľ to rozhodnutie Najvyššieho súdu bolo zrušené ústavným súdom, tak tam vybehne také oznámenie. Kým si toto nepovedal, ani som si neuvedomil, no to bola dobrá vec, že podáš nejaké rozhodnutie Najvyššieho súdu ako niečo smerodajné v nejakej kauze. A potom vlastne nesleduješ, či sa zrušilo alebo nezrušilo. A ty si mi povedal, že ale počkaj, že môže byť zrušené ústavným súdom. A on si hovorí, že ale počkaj, že to teda je dohľadám. Že to by som musel vlastne ako keby nejaký reporting nad tým nastaviť, alebo čo, aby som vedel, že som kde použil. Čo som, že počkaj, to sme dať skontrolovať, že tie rozhodnutia, ktoré dávame do spisov ako podklad pre sudcu, že či vlastne nie sú ešte zrušované niekým, že to je dobrý point, to ťa napadlo. Život to priniesol a stalo sa nám, že vlastne sme dostali rozsudok Krajského súdu a mne na tie veci záležalo veľmi
a v tom rozsudku Krajského súdu bol citovaný a ako jediný boldom bol odkaz na rozsudok Najvyššieho súdu. A my sme vtedy mali takú funkcialitu, že pozri si, kde inde ten rozsudok sa spomína. Tak ja som išiel proste takou útočnou rešeržou a pozeral som si, že kde ten rozsudok je. A našiel som si teda nález ústavného súdu, ktorým to rozhodnutie Najvyššieho súdu bolo zrušené. A povedal si kolegom, že proste to je neuveriteľné, že vlastne ani súd nevie, že rozsudok Najvyššieho súdu bol zrušený. Ako vieme, že Najvyšší súd... Napadlo by ťa to? Napadlo by ťa, že použiješ rozsudok, ktorý ti niekto potom ešte predtým zrušil? No, pokiaľ neviem, že bol zrušený, tak ho použijem. Áno. A práve ako v tomto ja vidím veľkú pridanú hodnotu umelej inteligencie, lebo my sme vďaka umelej inteligencii asi spravili taký malý model, ktorý sme natrénovali a teda iba úplne zjednodušene. Hľadali sme súdne rozhodnutia, alebo teda nálezy ústavného súdu, ústavného súdu, kde bolo uvedené hneď v tej prvej časti, že zrušuje sa. Áno. A vlastne prebehli sme všetky tie rozhodnutia Najvyššieho súdu a identifikovali sme takto, teraz presne číslo neviem, ale tuším to bolo cez 1000 rozhodnutí. Ktoré boli k ústavným súdom. Áno, presne tak. Teraz to máme ako pekný label, hej, a keď máme aj vlastne odpovede, ktoré sú nejakým spôsobom položené súdnymi rozhodnutiami, tak tú spisovú značku tam uvedieme, ale už ju uvedieme s takými knižníkami. Takže to fact-checking, hej, že vlastne toto je rozsudok Najvyššieho súdu, ale tu už je niečo, čo mi svieti za to, že mohlo byť zrušené ústavným súdom. Bolo zrušené, ale bolo z časti zrušené. Vieš, je najväčší problém tohto všetkého, že ja som to rozprával s viacerými ľuďmi aj v podcaste o AI, ľudia netušia, ako majú používať. Že ja sa vlastne čudujem niektorým našim kolegom, že neuvažovali ešte nad tým, že by to vôbec využili. A teraz skús povedať príklad nejaký, ako keby z tvojej bežnej praxe, jak ty už ho použiješ automatizovane, že vieš, že to potrebuješ na to použiť. Okrem vyhľadávania nejakých súdnych rozhodnutí. Používaš aj nejaké typu, že podania, ktoré ideš robiť, nejaké zosumarizovanie, niečo. Ja viem, čo robím ja viem, aké otázky mu kladiem a viem, nakoľko dobre mi odpovie, lebo vieš, že skúšali sme to ako s koncipientkami a je iné, keď ja mám hlboké znalosti o tej danej právnej oblasti a ja kladiem otázky a inak keď oni kladú otázky. Že kvalita tých otázok priniesie kvalitnú odpoveď. Ale na to, aby ľudia vôbec začali toto robiť, alebo si svoje vlastné rozhodnutia dávali, alebo svoje vlastné právne texty dali, ako keby, že skritizovať AI, že na to ešte ja si svojím rozhodnúť. Myslím si, že veľa ľudí to robí a veľa ľudí o tom nejak nehovorí. Je tam ako veľa diskusí o takzvanom shadow AI, kedy v kanceláriách nie je poriadna policy na to, ako sa AI má používať, alebo tá policy je nejaká vágná, že proste nepoužívajte súkromné verzie ChatGPT alebo neplatené verzie ChatGPT, ale aj takto ľudia využívajú. A to akože absolútne základný use case, ktorý vidíme pri ChatGPT, že písanie e-mailov alebo kontrola e-mailov. To má taká pevná úroveň. Áno. Ale zase si pozícia advokáta koncipienta, že ty prejde také know-how, že ty by si to robil a mal by si tú platenú verziu, tak na toto by som určite využil, lebo viem, že toto mi proste priniesie viac času na rozmýšľanie, alebo mi to uľahčí, alebo mi to vyhodí rozhodnutia skôr, ako keby som nad tým ja mal niekde v nejakom komentári hľadať. Jasné. No určite tie základné rešerže, ja bežne už nefungujem tak, že by som si otváral Slovolex a konkrétny zákon, ale rovno sa v tom našom okienku praktikovom pýtam tie otázky, ako keby som sa ich pýtal nejakého juniorného kolegu. Tým, že vlastne to naše riešenie je určené pre právnikov, tak máme tam nastavené systémové prompty, ktoré v podstate, ako zjednodušene povedané, tomu LLM engine, ktorý máme na pozadí, hovoria, že je to riešenie určené pre právnikov, musí to byť detailné, musí to byť podložené. Vy ste už proste povedali, ako na tým má uvažovať. Presne tak. Čiže ako keby ten background mu nemusí ten user dávať. Hej, že to je taká jedna... Ale to vidím strašne ako pridanú hodnotu, lebo vieš, že to je to, čo som spomínal, že ja keď mu dám prompt
a viem, čo od neho chcem, tak viem, ako mám ten prompt formulovať. A vy ste vlastne toto predbehli, už ste povedali, nie, takto musí dávať tie odpovede, lebo toto sú očakávania, ktoré my chceme ako advokáti, koncipienti, študenti dostávať z tej právnej terminológii, lebo on tak často zvykne robiť aj typu, že aha, má si pravdu, to je advokátske oko, to bylo lepšie, ako som si ja myslel, hej, ale Typický ChatGPT. ale tak, takže ja som u toho prešiel na Gemini, ale tom praktikovi teda dokážem urobiť nielen tie súdne rozhodnutia, ale viem napríklad s ním urobiť aj to, že dám mu svoje podanie, napríklad harmonizovaný, a poviem mu, nájdi mi všetky nejaké chyby, alebo podpor to nejakou argumentáciou právnou a on to dokáže vyhovať? To je niečo, k čomu smerujeme, lebo máme k tomu nejaké dopity a reálne to riešenie tak ďaleko nie je, ale to riešenie vie v podstate fungovať aj vo Worde. A máme tam takú funkcionalitu, že keď vlastne si otvoríš kľudne aj PDF-ku, si vieš otvoriť vo Worde, alebo keď to je nejaký blbý scan, tak u nás na systéme sa to prejde tým OCR-kom, máme z toho text. A čo vieme robiť je, že pridávame odkazy na právne predpisy a na tie spisové značky, ktoré v tom rozhodnutí alebo podaní sú. Čiže keď dostaneš prípis nejaký od protistrany a máš tam nejaké spisové značky, otvoríš si to vo Worde, je tam taká funkcia, že odkazy a automaticky ti ten systém zbehne, že či to rozhodnutie máme alebo nemáme. Ak ho nemáme, tak nie je verejne dostupné, lebo máme všetky verejne dostupné rozhodnutia. Alebo druhá alternatíva je, že to rozhodnutie alebo tá spisová značka je vyhalucinovaná. To znamená, že je nejakým spôsobom vymyslená. A to som zase nepochopil, že ten Practic AI je funkcionalita vo Worde? Áno, že sa ten tieto plugin doplní, že to, je to normálne Wordový plugin a okrem teda tejto funkcionality tam sú aj iné funkcionality, je tam základné čutové okno, ale sú tam aj funkcionality ako preklad alebo lokalizácia, že vyberieš si, nám sa to často stáva, lebo máme veľa českých kolegov, ktorí sa nás obracajú. Ak dostaneme napríklad českú zmluvu, ktorú potrebujeme lokalizovať do slovenského právneho prostredia, tak iba to zadáme, že potrebujem z češtiny do slovenčiny a lokalizovať. A ten systém ide potom do českých právnych predpisov, identifikuje tie ustanovenia, na ktoré sa odkazuje a abstrahuje proste tie informácie z toho ustanovenia a hľadá to potom v slovenskom právnom predpise a rovno to v tom Worde navrhne slovenskú právnu úpravu, ako keby, že odkaz na slovenský právny predpis. Takže vlastne, keď by som sa nalogoval na Practic AI, aby keď niekto si vyskúšať, tak nalogujem sa na web stránku a ako sa tomu pluginu dostanem? Ten plugin sa inštaluje cez normálne Word a potom doplnky a v doplnkoch, keď... Si to tak, že vyhľadáš si to konkrétne a to sa napárí na to nejaký tvoj účet? Tam ti potom vybehne okno prihlásiť sa. A je tam toto. Akože sú tam aj iné funkcionality, ako to je veľmi dobrá myšlienka, lebo ja som bol na tej konferencii, to tiež spomínal minule, že a tam spomínali, že by mali byť takéto funkcie toho Wordu. Lebo ja sa často stretávam s tým, že málo kto má napríklad dve obrazovky. Že na jednej strane má Word a na druhej má napríklad ChatGPT alebo Gemini alebo čokoľvek. Že všetci pracujú v jednom prostredí, chcú mať všetko na jednom mieste, to je tá legoda vlastne, že všetko máš na jednom mieste. Ale väčšinou nie, Word je najlepší nástroj na písanie, zatiaľ áno, ale niektorí ľudia používajú ten Google Docs, že a pošti dokument Google Docs a vo Worde to máš veľmi rozbité. Že uvažovali ste aj nad tým, že by to bolo napríklad ako keby nejaký plugin do prehľadávača? Vieš, že jak máš PDF-ko, že to je taký plugin, že prehľadávač ti otvorí aj PDF-ko. Že či keď si otvorím na tom Google Docse napríklad ten súbor, tak by dokázal pracovať s tým Google Docsom. Nad tým sme nejak nerozmýšľali, lebo naozaj drvivá väčšina právnikov, s ktorými robíme, tak je na Worde. Na Worde. A áno, akože keď máš... Poviem to inak, že čo keď dostaneš zdieľaný súbor, napríklad z Google Docs, tak musíš si ho proste preložiť a dať to do Wordu a tam to vyložiť. Dá si to do Wordu a tam to riešiš. Lebo ani to nikto nepoužíva.
že viete, jak boli tie stavy, že uložil si verzia 2, poslal si niekomu verzia 3, verzia 4, verzia 5, ešte, že niekto použil funkciu sledovanie zmien, tak to úplne, že game changer a tieto sa veci. A ja som už dlho, môj brat má software house, on povedal, počujem, my ti máme poslať veci Google Docs, že Google Docs ešte 10 minút. A on že, tam uvidíme všetky zmeny, ktoré robíš ty, a my to môžeme aj rovno komentovať, čiže nebudeš musieť nám x verzií posielať. Za moju kariéru som to použil možno, že 10 krát, ale nie stovka, lebo málo kto má ten Google Docs. Ale to je ten trend, že vlastne ako keby ísť na jedno spoločné úložisko, tam má ten dokument, robiť s jednou verziou, môcť viac ako keby, že... Niekedy bolo problematickejšie nastaviť SharePoint alebo OneDrive, teraz to je úplne bežné, čiže aj keď sme v advokácii a riešime niečo s technickými ľuďmi, tak to uložíme u nás a pošlíme im to a robíme si momentálne. No a ako to počuje s tou mlčanlivosťou? Lebo takto keď zoberieš, že my ako advokáti, že zdieľame niečo s nejakou treťou stranou. Ja všetkým svojim koncipientkám som povedal, počujete, ak je súdne rozhodnutie verejné, nie je dôvod, prečo to nedá na to. Že prečo nemôžeš mu dať rozsudok vo veci a povedať, pozri, dostal som takýto rozsudok, priprav mi odvolacie argumenty a on ti dá návod tomu, akože začne uvažovať nad tým trošku inak, ako ty uvažuješ, že prečo by ste nemohol robiť, a to nerobili, lebo opäť pískam to, že ako advokátske tajomstvo, ale je to verejný rozsudok, že dobre, že nie v anonymizovanej podobe, ale povedzme, že v anonymizovanej podobe to stiahnem. A tam toto AI, počuť tam nebol by? Hej. V zásade SAK, Slovenská advokátska komora, vydala usmernenie o tom, ako sa môžu používať tieto technológie súvisiace s umelou inteligenciou. A je tam teda pár pravidiel a nám ako v praktiku záleží na tom, aby tie pravidlá boli dodržiavané, čiže dáta uchovávame v Európskej únii, máme ich na Microsoft Azure, máme tam dvojfaktorovú autentifikáciu, máme záväzok do tých podkladov sa nepozerať. Ak by sme to robili, tak by sme si podpílili. Ale ako by sa robil, keď by to obrovskom množstve, vieš, že to je kope, tak jeho kope sena, že by si akože hľadal, že či ja som nepravoval nejaké podanie proti tebe a teraz by si zistoval, ako som sa ja o tom bavil s tým chatom. Aj tak ho dostaneš to podanie, vieš, že ja také good point. Veľa podľa mňa takých nedôverčivých pohľadov pochádza z toho, že na sociálnych sieťach sa píše o tom, ako niekto niečo niekedy nahral do ChatGPT a potom sa to protistrana nejako dozvedela a mala nejakú páku. To je podľa mňa, že case typický pre Ameriku. Tuto v Európe sa to podľa mňa je oveľa menšia šanca, že sa to stane, ale obzvlášť ako keby pri našom riešení my máme zmluvu Enterprise, zmluvu s našimi providermi a máme zabezpečené to, že sa tie dáta nebudú využívať na trénovanie. Takže to je podstatne lepšia pozícia, ako keď nejaký jednotlivec využíva tieto LLM frontierové modely a bez toho, aby si to nejakým spôsobom nastavil. Ja si úplne súhlasím v tom, že ak máš veci na Google Drive, tak to vždycky Google ti to môže pozerať, hej, že Google mi mohol prísť a povedať, pozri sa, kde túto robil takúto vec, môže to proti nemu použiť, hej, ale tiež máš dôveruješ tomu, že Google to nebude robiť. A ja si myslím, že o to väčšia dôvera by mala byť v tom praktiku AI, ako tomu, že to robí advokát. Že vlastne on už vie, že na ňo je tlak nielen do strany ako poskytovateľa tej služby, ale aj z advokátskej komory, lebo advokátska komora potom toho advokáta bude stíhať, nie je to toho poskytovateľa tej služby, že porušil na nejaké tam. To by bol veľký problém určite. Ale presne ako to paralela, že veľa ľudí sa bojí o tie dáta, a pritom aj tak akože strelajú e-maily hore-dole cez Microsoft 365 alebo iné tooly a s rôznymi dokumentami. Presne tak. Čiže ako my sme si zvolili Microsoft Azure ako jedno z najbezpečnejších teda riešení a snažíme sa tie veci robiť tak, aby to bolo v súlade s najlepšími best practices a záleží nám na tom. A ty sám na sebe si nejakým spôsobom pocitil, že pri použití toho AI ti vstúpla produktivita, alebo si zrazu mal viac času robiť to hĺbšie, alebo niečo iné, ne? Že ja na sebe som pocitil,
Že nie, že ma to odbremenuje, mňa to zrýchľuje v tom, čo robím. Nerobí to za mňa. Proste nedokáže to urobiť zatiaľ to nedokáže na mňa urobiť nič, čo by som ja potom akože nevedel urobiť fyzicky, ale to robí rýchlejšie a ja sa môžem zaoberať niečím. Máš aj ty nejakú takýto skúsenosť? Akože určite nemôžem povedať, že mám viac času, lebo teraz sedím na 2 stoličkách a je to výživné na oboch. Ale ako ten časový element je jedna vrstva, ale druhá vrstva, na ktorej mne oveľa viac záleží, je tá, že viem dať klientovi vyššiu pridanú hodnotu alebo to viem dodať ako keby efektívnejšie, rýchlejšie a tým pádom sa ten biznis alebo ten deal vie uzavrieť skôr tu bez debaty. Ešte keď možno nadviažem na ten Wordový plugin, v rámci neho máme funkcionalitu, že doplň mi v podstate vzor podľa inštrukcií, ktoré tu prikladám. Čiže keď mám term sheet nejaký, tak ja ho iba priložím k nejakému vzoru, napríklad convertible agreement alebo podobná zmluva a ten systém mi to v nejakej miere upraví. Samozrejme, musím si to čeknúť, ale ako keby ušetrí mi to určite ten prvý manuál, to prvé manuálne nejaké preklápanie. Takže v tomto určite vidím pridanú hodnotu a druhý príklad sú nejaké due diligence. A máme tam aj tabular review v praktiku, to znamená, že tam vieš nahrať desiatky a stovky dokumentov a vieš pridávať otázky, ktoré sa zodpovedajú vo vzťahu ku každému dokumentu, ale prompt, hej. Čiže sa dostanem zmluvy v dataroome a môžem sa opýtať, je v tejto zmluve upravené non-compete alebo zákaz konkurencie. Nájdeme niečo v podstate. Change of control. A to dáva ako keby nám, právnikom a na konci dňa aj klientovi, investorovi alebo kupujúcemu oveľa väčšiu istotu v tom, že tam nie sú nejaké takéto nášlapné míny. Lebo doteraz to často funguje tak, že fungovalo to tak, že v scope due diligence si povedal, že sa bude pozerať len 10 najdôležitejších zmluv s dodávateľmi alebo odberateľmi. Takto my tam vieme nahrať nielen tých 10, ale všetky ako keby tie ustanovenia, ktoré naozaj môžu mať materiálny dopad aj kvôli regulácii napríklad, tak vieme identifikovať. A jedna a dva vieme si s klientom potom sadnúť a povedať si, OK, toto sú tie veci, alebo toto sú tie zmluvy, na ktoré sa budeme primárne sústrediť a ako keby rýchlo snapshot toho, kde sú nejaké určite slabé miesta. A po tomto všetkom, čo si ty povedal, ja si neviem predstaviť, že vy to advokáti nepoužívame. Takže ako vyslovene, že AI, to znamená, mám si konkrétne tvoju platformu, čo ste vyvinuli, alebo akúkoľvek inú platformu, že si neviem predstaviť, že vy si to nerobil, lebo to ako keby si začal písať v tom stroju. Že by zaujímavé počítač a povedal si, že idem to robiť na písacom stroji, 1500 krát sa pomýlil, som tam dal ten papier, zase to robil. Že jednoducho tá technológia ide nejakým smerom a my sme sa mali tomu prispôsobiť ako profesia. Že vlastne prečo by sme to nemohli využívať na to, aby sme sa posúvali a robili napríklad tie práce kvalitnejšie? No, ja tam vidím ako keby takúto rezistenciu alebo nechuť aj skrz to, že veľa právnikov je spokojných s tým, čo majú a maximálne im to vyhovuje. A akože úprimne, ja by som bol tiež najradšej, keby, že tu umelá inteligencia nie je. Ale už je. ale už je. A ako, samozrejme má to pozitívnu stránku v tom, že vieme klientovi dodávať veci efektívnejšie, rýchlejšie, kvalitnejšie. Ale myslím si, že to roztáča tá umelá inteligencia trošku ten konkurenčný súboj medzi advokátmi, alebo nechcem to nazvať, že súboj, ale tú konkurencie, schopnosť, to určite umelá inteligencia podporuje. A ja to možno ešte keby trošku otočím, že ja som sa tej umelej inteligencii začal venovať kvôli tomu, že si uvedomujem, že zahraničné kancelárie už veľmi intenzívne používajú umelú inteligenciu a vidím to aj v rôznych súťažiach, kde dávame ponuky a nevyhrávame tie súťaže, lebo viem, že proste nejaká väčšia československá kancelária
má túly, ktoré evidentne do toho zapája a vie byť kompetitívnejšia. Takže No, ja si myslím, a to som na jednej prednáške pochytal, je, že trend nezastavíš. To je, jak posiaľ boli, že tlačítové telefóny a teraz sú len displeje, to neovplyvníš. Ty to môžeš čokoľvek pri tomu robiť, kúpiť si starý telefón s tlačítkami, ale furt zistíš, že nebudú na to aplikácie, nebude to fungovať, ničo, nebudeš žiadny update, nebudeš môcť tieto túly použiť, že my sa tomu trendu nemôžeme brániť, my sa musíme tomu prispôsobiť a využiť maximum, čo sa z toho dá, lebo advokácia žiadnym spôsobom nezanikne. Právne služby zatiaľ žiadnym spôsobom nezaniknú. Ale to, akým spôsobom ich robíme, akým spôsobom tú službu poskytujeme, v akej kvalite sa môže zmeniť. Ako keby si povedal lekárovi, že no prestaň operovať s nejakým 3D skenerom. veľmi dobré. Daj na svoj pocit. Veľmi dobré prirovanie. Hej, je to tu a myslím si, že to bude intenzívnejšie a intenzívnejšie využívané. A ja tu tak trošku teraz premám tým, že mám veľmi záleží na tom, aby to advokáti využívali s rozumom a vlastne ak prepáč, že sme sa o tom nebavili, ale rád by som spravil také mini promo tomu eventu, ktorý organizujeme 9.6. v Spote, kde okrem teda panelov, kde budú advokáti, in-house právnici a tvorcovia legal tech riešení, bude aj keynote od Jakuba Kobelu z Akadémie kritického myslenia, kde on bude hovoriť o tom, že ako tú umelú inteligenciu využívať, tak, aby prinášala pridanú hodnotu a aby nedegradovala naše schopnosti. Že to je tiež ako keby veľmi dôležitá téma, ktorú je treba mať na pamäti. A druhá aktivita, ktorú vlastne tam budeme nejak prezentovať, tak bude vyhodnotenie eseistickej súťaže študentských esejí. A teraz sme vlastne vybrali 5 a niektoré z nich sa dotýkali aj teda mlčanlivosti, takže ja som veľmi rád, že tá mladá generácia sa na to tiež nejakým spôsobom pripravuje. Tak počkaj, aby sme to zhrnuli. Takže 9.6.2026, keď mám osledoval v inom ročnom období, tak 9.6.2026 v Bratislave The Spot. Áno. A ak sa to dá prihlásiť? Na našej stránke Praktik.ai je registrácia. No, takže na to podujatie. A keď začne to podujatie kúpiť? Je to v podstate business breakfast, je to od 9. do 12.30. Tak to aby som to napísal. Myslím, že týmto by sme to mohli ukončiť. Všetkých pozývame na ten business breakfast k AI a ďakujem, že si pomohol. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie do týchto krásnych priestorov a za super diskusiu. Díkame sa.